svadobné šaty. Povedala vám niečo? Že ona to chce. Daj to sem! Nemusia vždy priniesť. Bol opatrný, kompletne vyčistil telo. Iba šťastie. Zdá sa, že vrah mal 8-ročnú pauzu. Tieto stopy či brutalitu nie je možné napodobniť. Ten chlap je späť. CSI New York. V utorok o 21. na Wow.